Takže práve dozneli slávnostné fanfáry a my by sme vás chceli privítať na poľovníckych slávnostiach, pretože tento rok, 16.4., oslavuje poľovnícke združenie, ktoré je organizátorom tohto podujatia 30 rokov, o ktorom vám povie kolega. A my by sme vás spoločne chceli všetkých tu privítať a pripravili sme si pre vás, myslím, že bohatý program. Je len pre deti, ale aj pre dospelých. Všetko, čo tu môžete nájsť, tak sú aktivity pre deti po mojej ľavej ruke, kde sa môžete dozvedieť, ako sa poľovníci starajú napríklad o lesnú zver. Môžete si skrášliť svoje tváre malovaním na tvár, kde malovačka Judy vám nakreslí akýkoľvek obrazok. Sú tu dámy z klubu slovenských poľovníčok. Máme tu aj kreatívny kútik. Po druhej strane, alebo po mojej pravej ruke, sa môžu deti vyblázniť na skákacom hrade. O chvíľočku sú pripravené, teda možnosť jazdy na koni. Samozrejme, vítame aj našich stánkarov, kde si môžete zakúpiť krásne veci. No a čo som ešte nespomenula, tak máme k dispozícii aj... Máme samozrejme pripravený aj pravý poľovnícky guláš, ako by to bolo podujatie poľovnícke bez gulášu, ale samozrejme máme aj poľovnícku kapusnicu. No a samozrejme čaká nás aj taký hlavný program, kde po tomto úvodnom zahájení si povieme niečo o poľovníckej hudbe. Pozrieme sa aj na našich štvornohých miláčikov poľovnícke plemená. No a o 15. sa môžu tešiť nielen deti, ale aj dospelí na
divadelné predstavenie v podaní divadla pri Koukárni. No a zatiaľ to by bolo z mojej strany všetko a v tejto chvíli ja by som predala slovo predsudovi združeniu Pavlovi Filovi o privítanie. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, priatelia polovníci, ako aj priatelia polovníctva. V úvode môjho krátkeho príhovoru mi dovolte medzi nami privítať starostku obce Mikušoviec, pani Evu Holubovú. Starostu obce Tuchyna, pána Rastislava Krajčíka. A starostu obce Dúlov, pána Jozefa Šamaja. Zároveň vás všetkých vítam na dnešných oslavách vzniku Polovnického združenia Chotúč Mikušovce Tuchyna. Polovnické združenie Chotúč Mikušovce Tuchyna vzniklo na základe odčlenenia sa od bývalého polovnického združenia Tuchyna Červený kameň. Iniciátormi odčlenenia sa od uvedeného združenia v roku 1993 boli bývalí členovia združenia Tuchyna Červený kameň. Zakladajúcu členskú základňu z členov a kandidátov bývalého polovníckeho združenia podľa zápisnice ustanovujúcej schôdze zo dňa 16.4.1993 tvorili páni Filo František starší, Filo František mladší, Filo Milán, Pecháček Jozef, Pecháček Peter, Matejička Rudolf, Masaryk Jozef, Janík Emil, Meliška Pavol, Krajčík Rastislav, Pagáč Peter, Monček Vladimír a Meliška Jozef. Títo polovníci položili základný kameň vzniku súčasného PZ Chotúč Mikušovce Tuchyna. Následne na ustanovujúcej členskej schôdzi boli prijatí i ďalší polovníci do združenia a členskú základňu tvorilo 15 polovníkov. Nakoľko 30 rokov je dosť dlhá doba, mnohí z menovaných zakladajúcich členov už nie sú medzi nami a ako sa hovorí, sú v polovníckom nebi. Preto aspoň takto si chceme ich pripomenúť. Zároveň však máme medzi sebou ešte niekoľko členov, ktorí boli pri zrode nášho polovného združenia, preto by som požiadal pána Milana Filu. Čak. Emila Janíka a Rastislava Krajčíka, aby prišli tuto ku nám a aby si prevzali malé ocenenie za to, že boli pri vzniku nášho polovníckeho združenia. Priateľu, za roky v polovníckom združení, aj predchádzajúcem, aj v tomto, ti v mene výboru, aj v mene svojom ďakujem za prácu a dúfam, že ešte dlho budeš medzi nami. Takisto, Emile, ďakujem a za spoluprácu. Taktiež starosta a polovník nášho združenia, ďakujem za spoluprácu. Ešte raz im všetkým trom ďakujem, no mal tu byť ešte Peter Pecháček, bohužiaľ nezúčastnil sa a Fero Filo mladší, ten je v zahraničí. Takže im bude cena odovzdaná dodatočne. Ešte raz im veľmi pekne ďakujem a prajem im príjemnú zábavu na dnešnom stretnutí. Vážení hostia, ešte by som pár slov povedal o živote a činnosti nášho PZ. Pretože mám dostatok skúseností a vedomostí v tomto združení, nakoľko v jeho čele som už viac ako 10 ročia. Nie vždy sa všetko darí tak, ako by sme si želali. Mojou snahou, ako i snahou celého súčasného výboru polovníckeho združenia a aj ostatných členov, je udržať polovníctvo v našich obciach podľa tradícií, ktoré založili naši predkovia a čo najviac sa približovať tzv. Ľudovému polovníctvu. Nie je to vždy možné, pretože ako v spoločnosti, tak aj v polovníctve došlo k veľkým zmenám. Vždy je to o ľuďoch a preto sa snažíme vychádzať v ústrety všetkým zložkám, s ktorými spolupracujeme. Nedá mi,
aby som nepoďakoval predstaviteľom poľnohospodárskych družstiev, lesných a pozemkových spoločenstiev, ako aj predstaviteľom urbárov a ostatným vlastníkom, ktorí nám prenajali pôdu a les, aby sme mohli vykonávať výkon práva poľovníctva. Všetkým vám patrí veľká vďaka. Samozrejme, patrí sa mi poďakovať všetkým, ktorí nám boli a sú nápomocní pri realizácii dnešných osláv, ale aj akcií, ktoré sme usporiadali v minulosti. Na záver prajem v mene svojom, ako i v mene celého nášho poľovníckeho združenia, príjemné posedenie na oslavách 30. výročia poľovníckeho združenia Chotúč Mikušovce Tuchyňa. Takže ďakujem veľmi pekne za úvodné slova, aj približenie trošku aj našej, už dá sa povedať, takej krátkej histórie nášho združenia a poprosila by som našich lesničiarov a trúbačov o fanfáru. Chcel by som poďakovať konkrétne aj tebe, lebo ako sme sa bavili aj so starostami tu zo susedných obcí, každé tieto spolky, či už sú to poľovníci, hasiči, futbalisti, vždy potrebujú nejakú takú osobnosť, ktorá sa o to nejak tak centrálne stará a zastrešuje to. Aj keď teda vieme, že zorganizovať takúto akciu, je to veľmi personálne náročné. A keby tu nepomáhali alebo nepracovali naši členovia a ich rodinní príslušníci, rôzni naši priatelia, známi, či už sú v Šenku alebo Varia Guláš, veľmi si to vážim a mám v úcte takých ľudí, ktorí sa dokážu obetovať takúto prácu. Ale tu by som ešte teraz chcel spomenúť, čo sa týka toho zakladania, alebo teda toho novodobého poľovného združenia, ktorú zase títo novší členovia teraz nejakým spôsobom píšu a po nejakých 30 rokoch budú zase na niečo takéto spomínať. Ty si, pokiaľ viem, od 94. do 97. bol predsedom, potom bola pauzička a od roku 2002 až doteraz si predsedom. To keď rátam, tak v rýchlosti je to cirka nejakých 24 rokov, to je štvrť storočie, keď to tak verím. To už čo si vieš. Vedieš to spôsobom sebe vlastným a ten spôsob je asi dobrý, lebo teda robíš to jednak dlho a teda snaží sa ten kolektív nejakým spôsobom držať pokope, aby toto združenie pôsobilo ako jeden kompaktný celok, za čo ti veľmi pekne ďakujem aj teda za nás týchto starších členov, teda tých zakladajúcich, že teda niečo takéto existuje, že to ďalej takto pokračuje. No a chcem ti zapriať, tak jak povedal pán farár, prestnú mušku. My vieme, že tam treba, tomu predchádza pevná ruka, takže teda pevné zdravie ti prajem aj teda v tomto združení, aby sa ti dobre darilo v rodine, aby si mal radosť, viem, že aj vnúčatá sú tam nejaké, aby sa aj z tých vnúčat si to, vnúčat nám to posunul nejako ďalej, synovia už teda sú nejakí následovníci. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme za toto ocenenie a prajeme ti do ďalších rokov veľa síl a entuziazmu. Ďakujem. Pravici Jožko Hlásnik, ktorý k nám prišiel až z Levíc, je členom Osvetovej komisie pri Slovenskom poľovníckom zväze. A rovnako by som rada privítala aj našich lesničiarov a trúbačov, ktorých by som rada predstavila v priebehu tejto aj ukážky, aj keď budeme rozprávať teda o poľovníckej hudbe, ktorá je súčasťou našej poľovníckej kultúry, kde okrem iného máme najčastejšou takou našim znakom je naše poľovnícke odievanie, kde nás najviac spoznáte podľa zelených farieb našich klobúkov. Ďalšou takou tradíciou, zvykmi sú zálomky, máme poľovnícku reč, poľovnícku latinu. Máme rôzne pasovania, ako napríklad pasovanie za poľovníka, pasovanie za lovca, konkrétneho druhu zvery, ale dnes by sme vám radi priblížili tiež jednu súčasť našich tradícií a zvykov, akými sú poľovnícka hudba.
No a pri spoločných polovačkách je veľmi dôležité, aby vydané pokyny boli zrozumiteľné všetkým účastníkom v polovačky. No a používali sa v minulosti pritom hlavne teda polovnícke nástroje, kde v minulosti to boli hlavné rohy, ktoré sa používali teda zo zvieracieho rohu, napríklad z bivola, z túru, kde nejakým vývojom sa začali vyrábať z plechových nástrojov. A dnes môžeme hovoriť teda o naozaj polovníckych hudobných nástrojoch, kde dievčatá majú v rukách polovnícke rohy a chlapci alebo páni majú lesnice. No, dievčatá Denisa a Nikola hrajú ako trúbačky, pretože hrajú na týchto polovníckych rohoch, vedia hrať aj na lesníciach a preto voláme týchto hráčov trúbačmi alebo nazývame ich trúbačmi. No a páni, ktorí držia vo svojej pravej ruke lesnice, tak voláme ich lesníčiari. Ale keďže dnešný vstup bude hlavne o hudbe, ktorá začala taký hlavný rozmach v roku 1970, kedy boli zložené polovnícke signály. Máme v polovníctve 10 polovníckych signálov a máme fanfáry. Tieto signály zložil Pavol Porubán a hudbu k ním zložil Tibor Andrašovan. My si v tejto chvíli ukážeme niektoré z polovníckych signálov a v tejto chvíli ja by som poprosila by som lesnice o prvý polovnícky signál, ktorý sa volá pozor. Takže kolegovia zahrajú tento polovnícky signál a my s kolegom Jožkom to skúsime zaspievať, pretože je to tiež súčasťou našej tradície, že sa zahrá a zaspieva. Takže, nech sa páči. A my sa skúsime zaspievať. Počúvajte, počúvajte, na rozkazy pozor dajte. Počúvajte, počúvajte, na rozkazy pozor dajte. No a podľa tohto textu je možno aj také známejšie pre vás, že je to vlastne signál, ktorý používame na zvolávanie polovníkov, napríklad na spoločnej polovačke, keď je tam napríklad 50-60 ľudí, aby sme nemuseli kričať, tak zahráme takýto signál. Ďalším polovníckym signálom, ktorý veľmi často v našej praxi používame, je uvítanie. A teraz by som poprosila dámy lesné, teda polovnícke rohy o ukážku. Ďakujeme a my skúsime s Jožkom opäť text. Vítame vás, priatelia polovníci, prírody a svery vášniví milovníci. Milovníci. A je to signál, ktorým uvítávame, či už na polovníckych slávnostiach, alebo na spoločných polovačkách našich hostí alebo účastníkov. No a ďalším polovníckym signálom je začiatok činnosti, kde poprosím lesnice. Text k tomuto polovníckému signálu znie. Polovačka začína, každý pušku nabíjaj, strieľaj presne opatrne, radosťou sa opíjaj.
a pozor si daj radosťou, nie alkoholom. Takže takto znie text pre začiatok činnosti, kedy po odznení tohto signálu sa napríklad polovníci na zahájení spoločnej polovačky na nástupe rozídu a idú polovať. No a po úspešnom love, samozrejme, ďalším našim takým zvykom je podávať úctu zveri. Robíme to rôznymi spôsobmi, napríklad aj zálomkami. No ale samozrejme, súčasťou tej tradície, kde tú poctu prejavujeme, tak robíme to aj cez polovnícku hudbu, kde na výrade máme fanfáru, nie fanfáru, ale polovnícky signál, výrad, kde poprosím naše trúbačky o ukážku. Ďakujeme. No a tento text znie v takýchto slovách. Počtu poslednú skladáme zveri lovené vďaku za dobrý revír. Zostrov polievaj vetri voňavý ďaleko zanes naše halali. Takže ja týmto signálom prejavujeme poctu ulovenej zveri, napríklad na jednej z našich takých podujatí, akými sú spoločné polovačky. A samozrejme k takým záverečným signálom a možno aj takým viac všeobecnejším je lovu zdar, kde poprosím lesnice o ukážku. Lesu, polu, dolinám, zas nemocné lovu zdar, lovu zdar, lovu zdar, lovu zdar. Tak, toto bola ukážka z polovníckych signálov, ale okrem týchto polovníckych signálov máme v polovníckej hudbe aj slávnostné fanfáry, ktoré sa používajú tiež napríklad pri úlovkoch nejakej významnej zveri alebo hodnotnej, kde napríklad jednu z fanfár, ktorú spoločne zahrajú lesničiari a trubačky, je fanfára Diviak. Našich lesničiarov a trubačov, pretože toto bola posledná ukážka z polovníckej hudby. My veríme, že sme vám aspoň trošičku priblížili z toho nášho zeleného sveta, aspoň kúsok z tradície. Takže pre túto chvíľu ďakujeme lesničiarom aj trubačom. Ja ďakujem aj kolegovi Jožkovi, ktorý vypomohol so spevom. A v programu... Môžu robiť len to, čo majú napísané v povolení na poľovanie. A tam je napísané nie len druh, ale je tam napísaná aj veková trieda. Takže polovník musí dbať na to, aby vedel rozpoznať vek ulovenej zvery alebo tej zvery, ktorú vidí. A potom musí aj rozpoznať, či je to správny odstrel. To znamená, či to není chovný jedinec. Lebo my nemôžeme loviť jedince, ktoré ešte môžu ďalej sa zlepšovať, môžu prinášať potomstvo kvalitné. V prvom rade polovník je povinný loviť zver takú, ktorá je už ďalej nesúca na chov. Hej, napríklad takýto semec. To je v podstate poškodené počas vývoja. Hej, ale samozrejme musí dbať na to, aby
bol ten lov vykonaný správne. Keď není istý, že je to správny odstrel, tak radšej nech nestrieľa. Lebo potom už ulovenému jedincu život nevráti. Hej, aj tu máme. Tu máme skutočne takú trofej srnca, nesúceho na chov. To bol správny odstrel, to je dobre, že ho ulovili. No a potom samozrejme môže uloviť už tak a takú zver, ktorá už dosiahla vrchol a už ďalej bude len ubúdať. V podstate už ďalej len bude klesať chovná hodnota. Takže tu vidíme zase uloveného jelenia. To bolo. No, dostal aj striebornú medailu. Hej. To už je taký starší jelen, ktorý dosiahol hodnotu strieborné medaile, pretože na chovateľských prehliadkach, ktoré sa konajú, tak sa hodnotí nielen správnosť odstrelu, ale kvalitné jedince sa aj bodujú medzinárodnou metodou CIC a potom sa im udeľujú buď na celoštátnych výstavách, alebo na národných, alebo aj medzinárodných výstavách udeľujú sa im medaile. No, tu zase vidíme trofej diviakov, to je už starý diviak, ktorý skutočne veľké kly, mohutné, hej. U diviačej zvery sa ani tak chovnosť v tejto situácii nesleduje, pretože diviačia zver jednak teraz je napadnutá africkým morom ošípaných, hej, a jednak je jej v niektorých častiach revíru veľa, takže diviačia zver sa loví tak, ako je schválená v pláne lovu, teda počtom kusov. Ja zvykiem chodiť do okresu Ilava, zabávať deti na polovnícke dni, hej, alebo na detské dni. No a teraz som dostal pozvánku na dnešné odpoludne, tak moja úloha je tu zabávať deti zvukmi zvery, ktoré budem imitovať, a deti budú dostávať aj odmeny. Tie, ktoré uhádnú, dostanú odmenu. Deti táto hra veľmi zaujíma, baví ich to, chodím takmer po celom Slovensku a mám s tým veľmi dobré skúsenosti a mňa to takisto baví, keď to baví aj deti. Mm-hmm. Takže je to také pekné, že deti sa dozvedia veľa vecí z prírody, lebo im to aj poviem, hej, porozprávam im aj o srnčatách, porozprávam im aj o iných živočíchoch, ktoré tu máme, hej, a deti to naozaj baví. Ja imitujem 32 zvukov zvery. Pani, ma dovedím na 20. A ja chcem byť nízko. Hodín, tak buď tam, jak chceš. A kde to malovanie na tom vlastne? A kde ešte tam to? A kde vlastne malovanie na tom vlastne? A čo je tuto dole? Vynikajúco. A počkaj, ty máš tamto, tamto máš. No, tu máš malovanku. A ty si povedal ja, že ja sa nepočul, nevyklikujte. Dobre, no to chcem, že ty ho mám. A ty sa. No, a o toho. Ja nemám. No čo to je? Áno, bola to sova. Čo máš? Ukáž mi posledne, čo máš. Dobre, omalovám. Páči sa? Ideme ďalej, dobre? No to nie je sova. Aký? Aj v parkoch, záhradách, mestách, dedinách, všade. Nie. No, čo to je? Hr. No, hrdlička, pravda, že hrdlička, no. No, čo ti dám? No, dostal. Ideme ďalej, dobre? Môžeme? Čo to? Nie je to správne.
Rana je to správne, čo má vyhodniť. No a čo ešte dáme? Počkaj. Rano sme vám dali, teraz. To až naposledy. Počkaj. Keď ideš do prírody, naraz počuješ tento ďalší. Čo? Máme to vtáka aj tu. Soľka škríkala. Soľka škríkala, je to výborné, pravda. Máš tento oči? No. Dobrá, soľka škríkala. A teraz, prosím ťa pekne, hádaj tento oči. Áno, to výborne. Dostaneš takúto rozprávku. Milé deti, milí rodičia, prišiel som medzi vás, aby sme sa zahrali takú hru. Zvuky prírody. Posadajte si pekne, hej, nech sa páči, sadnite si a budeme sa hrať takú hru. Ja napodobním zvuk, alebo sa vás niečo opýtam, kto bude vedieť, zdvihne ruku, keď ho vyvolám a uhádne, dostane veľmi zaujímavé ceny. Výborne, poď si pre odmenu. Soľka. Soľka škríkavá, milé deti, milí rodičia, my hovoríme soľke škríkavej, že je tu strast celé sa. Viete prečo? Lebo keď ide pec, alebo ide líška, alebo ide človek, soľka tam škríka. Ešte viacej mám na mikrofón. No dobre, keď poviete. Skrátka, keď ide pes, alebo líška, alebo človek, tak soľka zaškrieká, všetky zvieratá sa schovajú. Preto hovoríme, že je to strážca lesa. Tu ju máme, soľku škriekavú. Máji, možno, že aj tu, lebo hovoríme, že voľa keď niekto bývali, máji môžete počuť v okolí tej prírode tento zvuk. Áno, je to bažan. Čo si dostal? Áno, výborné. Bol to bažan. Ale aj tu vraj býva počuť aj tento zvuk. To bola kačka na vode, pekne si pláva, hej. Dobre, a teraz? Nevykrikovať, to vykrikuje, to nevyvolám. Tuto sa, tuto volám, tohto Kanada. Čo? Oto káčer, áno. Ale... Vidíte to? Čo? Čo to? Opica? Ja slepica? A slepice nechodievajú po lese. No. Bola toho divá hus, správne. Šup, poďte to bolo. Dajte ho kláčať tam. Celý rok môžete počuť v prírode aj tento zvuk. Kto to vie? No? Čári, mári, fuk, kto to vie? No? No tam, v žltom klobúku, no? Nebol to orol, ale bol to dravec. No? Áno, bol myšiak lesný. No?
máte za on nebývalo, to nebývalo. A ideme ďalej. Niekedy vraj bolo počuť u vás aj tento zvuk. Neviem, či teraz máte týchto živočíchov, lebo už ich je oveľa menej. To bol mladý. No? No? Čo to? Čmeliak, nie. No, povedz. Ocino ti našepkal. Dobre, nech povie. No, čo to bolo? Kto to uhadne? No? Raz. Bol to zajac. Áno, zajac polný to bol. Počkaj, máš vykresovačku. Odmenu. Páči sa. Zatreskajte, jediná to vedela. Výborne. A ideme ďalej. V júni až októbri, novembri môžete počuť v prírode často tento zvuk. No moment. Tam vzadu. Ty druhá, no, čo to? Bolo to srnča a volá mamu. Mama, kde si? Mama, poď ku mne, mama. Chcem upozorniť všetkých, aj deti, aj dospelí, keď počujete tento zvuk. Prosím vás, nechoďte tam. To srnča volá mamu, nie vás. Keby ste tam išli, pohľadkáte ho, necháte na nos svoj pach, srna príde, zacíti, odíde preč a srnča ostane sám. Jasné? Áno, deti, jasné? Dobre, výborné. Chodíte na hríby? Kto chodí na hríby? No výborné. Tak keď chodíte na hríby, niekedy z húštin môžete počuť tento zvuk. No, to hovor, ty, no, čo to? No bol to diviak, poď sa odmenu zobrať, bol to diviak. Zahrajú nám na pasu. A ja som, Barboričku boskal som. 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 Osváša rok krčmi, Barborička poručmi. Poruč liter vínečka, ak si dobrá ženička. A ja som, Barboričku hladkal som. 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 Vykonechaj nádobáš. A ja som, Barboričku ľúbil som. A ja som, Barboričku ľúbil som. A ja som.
a ja som, Barboričku ľúbil som, a ja som, Barboričku ľúbil som. Do dnešnej doby zaradzujeme polovné plemena do rôznych skupín, ako napríklad farbiare, duriče, stavače, sliediče, retrievery, teriery. Jednotlivé plemena majú svoje štandardy, čo v preklade znamená, že sú to nejaké požiadavky, ktoré sa kladú na exteriér psa, ako napríklad popis, výška, hmotnosť, stavovateľa, sfarbenie. Tieto štandardy niekto aj kontroluje a schvaľuje. Je to vlastne medzinárodná kinologická organizácia, ktorá tieto štandardy vydáva. Ak sú požiadavky na zmeny, tak môže ich navrhovať zastupujúca kinologická organizácia jednotlivej krajiny, kde plemeno vzniklo. Pre prácu veverí musia naši pomocníci byť polovne upotrebiteľní, čiže nemôžeme na spoločné polovačky zobrať hociakého psíka, ale musí byť polovne upotrebiteľný, čo znamená, že musia absolvovať rôzne skúšky. A tým som chcela aj upriamiť pozornosť na to, že nielen polovníci sa musia nejakým spôsobom vzdelávať, učiť, ale učia sa aj našej polovní psíkovia, ktorí absolvujú rôzne skúšky, kde sú rôzne disciplíny, ako napríklad vodenie na remení, odloženie, práca na stope, dohľadávka a podobne. No, kde bolo, tam bolo raz jedno miestečko, kde naozaj, ale naozaj bolo strašne špinavo, všetko bolo ufúľané a bolo tam strašne veľa odpadkov a nečistôt, a práve na tomto mieste sa spoznali jedni dvaja kamaráti. A viete, kto to bol? Boli to hračky z detskej izbičky, ktoré skončili na smetisku. Tak sa pohodlne usaďte, milé deti, pretože začína naša rozprávka. Ale no, toto... Ale toto predsa nie je moja detská izba. A strašne to tu smrdí. Čo je toto za čudné miesto? Hádam, tu nie som sám. Haló, je tu niekto? Haló, počujem, a niekto, tu som, hej. No ja ťa počujem, ale vôbec ťa nevidím, pretože je tu strašne veľa čudných, špinavých vecí. Haló, kde si? Tu som, mávam na teba, nevidíš? Jej, veď to je hovoriaca noha. Ahoj, hovoriaca noha. Som hovoriaca noha. Ja sa volám Panáčik a som detská hračka. Á, to môže povedať každý. Ja som detská hračka. Ty si hovoriaca noha, veď to vidím na tieto moje dve oči. No ale naozaj som hračka. Tak už si videl, aby hračka bola na smetisku? No to vôbec nie. Ale počkaj, o čom to hovoríš? To viem, že nie som v mojej detskej izbe, ale aké smiechtisko? Čo je to za čudné miesto? To nie je smiechtisko, ale smetisko. Čo? To je miesto, kde ľudia vyhadzujú odpadky a všetky nečistoty. A ty a ja sme sa tu ocitli, no? Presne tak. Nie, to vôbec nie je možné. Ja som nádherná plyšová hračka. Ja predsa nemôžem byť na tomto smiechtisku či smetisku, či čo si to povedal. No, tak si tu vidíš to. A tu pekne ostaneme a už sa s nami nikdy nebudú hrať žiadne deti. Tak ako kedysi, keď sme boli v detských izbičkách. Čože? No tak pozor, hovoriaca noha, ja na žiadnom hnusnom smetisku nezostanem. Ja odtiaľto odídem a nájdem si deti, ktoré ma už nikdy na takéto špinavé miesto nevyhodia.
tak sa maj, hovoriaca noha, ahoj! Počkaj, hej, počkaj! Čo je? Čo ak náhodou zablúdiš cestou tým deťom a nebudeš vedieť nájsť cestu k ním, hm? No ale Tomáš, to máš pravdu, ale vieš čo, keď náhodou zablúdim, som predsa nádherná hračka, tak sa jednoducho niekoho opýtam na cestu. Tak ahoj! Počkaj, hej, počkaj. A čo ak náhodou zablúdiš a bude ti smutno? No, čo potom? No, to je pravda. A už viem, keď mi náhodou bude smutno, no tak sa pošteklím, rozveselím sa a pôjdem zase ďalej. Ahoj, hovoriaca noha. Počkaj, prosím ťa, nenechávaj ma tu samého, ja sa tu bojím. Pomôž mi dostať sa z tejto hromady smeti a môžeme spoločne sa vydať za novými deťmi, ktoré nás už nezahodia na smetisko. Čo ty na to? Vieš čo, hovoriaca noha? Ale to vôbec nie je zlý nápad. Nakoniec, keď budeme dvaja, tak nám to pôjde jednoduchšie. No tak počkaj, ja sa vyhrabem z tejto kopy odpadkov a... No, výborne, tak čo, už sa ti to podarilo? Ja už som skoro vonku. Tak. Tak čo, už si celý vonku? Už som celý vonku? Dostal z tej hromady tohto špinavého, ufúľaného neporiadku. Haló? Hovoriaca noha, kde si? Tu som, hej, mávam ti, vidíš ma? Haló, tu to. Noha. No, teraz pomôž ty mne, no. No tak. Tak ideme raz. Počkaj. Dva. Počkaj. No, tak to počkaj. Tak, zatlač. Výborne. Tak, počkaj. Už ťa vidím. Vidíš, tak, počkaj. Jedna noha. A druhá noha. Tak, jaj. Hovoriaca noha. Veď ty máš aj telo, aj hlavu, aj ruky. No, ja som panáček, ja nie som hovoriaca noha. Ty si panáček? Áno, tak sa volám. A ty? Ja sa volám Zajko Bojko a som plišová hračka a som celý žltý. Ale prosím ťa, veď sa na seba pozri. Vôbec nie si žltý, ale sivý. Ale ja nie som. Kamaráti, som ja sivý, veď som žltý. Ale nie, žltý, však nie žltý. Čo ti, šiši? Tak to všetci vidíme, že si sivý. Pace, nepozná farby. No ale ja som bol vždy žltý, prečo som teraz takýto sivý? Pretože sme na smetisku. Ty si špinavý. Ja som špinavý, taká nádherná hračka. No, áno. To za to, že nás sem zahodili deti, ktoré sa s nami nechceli hrať. No povedz, kto to kedy videl, aby hračky skončili na smetisku? Mne sa to vôbec nepáči. A vieš čo, panáčik, čo mne nejde do tejto mojej zajačej hlavy? No neviem. Ako si sa ty, taká krásna hračka, dostal na takéto ufúľané a smradľavé miesto. Chcete to počuť, kamaráti, ak som sa sem dostal? Jasné, že to chceme počuť. Poviem môj príbeh. No tak poď. Tak si sem sadni a počúvaj. Ja to si bolo sadnem, tak? Jedného dňa som bol v takej obrovskej škatuli. Škatuli? Áno, bol som v škatuli a takto som tam stál a v tej škatuli boli také malé guľôčky, strašne veľa ich tam bolo a bolo to veľmi príjemné, ako keby si ležal v perine, no. A jak som tak stál v tej škatuli, takto som tam stál, tak zrazu som započul, že tak, milý Miško, a teraz si vyber jednu z týchto hračiek. A prišiel Miško a takto zatriasol mojou škatulou, že... A potom som počul taký zvuk, že... A potom bolo ticho a zrazu sa otvorila tá škatula. Sa otvorila. A zaznela taká pieseň. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Miško, veľa šťastia, zdravia. To ja viem, to je tá, keď máš narodeniny. No, mal narodeniny. Nie. No, tak to ma vytiahol Miško z toho pekného, z tej škatulky. No, a potom sme zažívali dobrodružstva, jazdil som na koni, strieľal som z luku a dokonca som
šoféroval aj Barbie auto. Ty si šoféroval Barbie auto? No, ja som s Barbie aj chodil. Ty si chodil s Barbie? No, ona bola do mňa. A poznáš aj Kena? No, ten potom chodil s tou Barbie. Aha, po tebe. Po mne, no. Ale ty si bol prvý. Ja som bol prvý a vieš čo ti ešte poviem? No. On tam mal aj kadejaké iné hračky, s ktorými sme sa kamarátili, presne tak. A potom prišiel ten deň, na ktorý nerád spomínam. Išli sme sa hrať von na pieskovisko a keď sme tam prišiel taký malý pehavý Max sa volal a držal v ruke toho hnusného, škaredého. Ja to ani nepoviem. No tak, tak napovedz, čo mal oblečené. Mal také červené rukavice a bol celý modrý a štveral sa po tých činžiakoch a vystreloval také cvernika nejaké. Ja viem, kto to bol. To bol predsa Spider. Ne, nehovor to. Ne, už sa nepoviem. Ja to nechcem ani počuť. On ma zaď ho vymeň. Ty si sa zdržal? Čo si sa zdržal? Na vesku sa zdržal. Takže bude to A, bude to A. Výborné, máme. Ale mali by sme mu zatlískať. Andy. Zatlískame Andy. Tak ja sa volám Panáčik, ahoj Andy. Ja sa volám Zajko Bojko. A ja ťa budem šoférovať. Áno, on ťa bude šoférovať. Iba ja, lebo ja jediný viem šoférovať. Dobre, tak poďme na cestu. Ale ja, zaspievajme si. Čo? Povieš mi ten sen, Panáčik? Nie, počkaj. Čo robil? Nie. Ale dajte mi packu. Ale jasné, že som nešoferoval. Dajte ma vodou, to sa mi sníva. Ale to sa im... Klamár. To sa im všetko... Ty klamár jeden. Ale ja som... Ty si ma oklamal. Ale ja som ťa neoklamal. Ale veď dobre, už ťa počul, ďakujeme ti za príspevok, že si ma natrel. Ešte niekto sa chce pridať. Ale dobre, že to povedal, my dvaja sme spolu skončili. Ale Panáčik, počkaj. Čo, počkaj? Deti mi to povedali. Ďakujem kamaráti, ďakujem vám za to. Už nebudem s ním nikdy viacej kamarát, lebo nevieš dodržať sľub. Ale sme sa na niečo dohodli, že nebudeš šoferovať Andyho, tak nebudeš šoferovať Andyho. A ty si ma čo? Oklamal, za to ti narastie taký dlhý nos, presne ako mal Pinokio. Taký dlhý nos? Hej. Ale ja nechcem mať taký dlhý nos ako Pinokio. No už ti rastie. Nie. No už začal, aha. A keby som sa polepšil? Kamaráti, mám uveriť? Žiž, ona povedala, že áno. To je moja advokátka, na ňu sa pozeraj. Tak viete čo, ja mu teda ešte jednu šancu dám, ale sľubujem, že ak ma opäť oklameš, tak už viacej nebudeme kamaráti. Ale ja už nikdy a nebudem. A už viacej nepôjdeme za novými kamarátmi do novej detskej izbičky, veď sme sa dohodli. Ale ja som nevedel, že sa nesmie klamať, že to zrušili. Ale oni to nikdy ani nedovolili. Oni to nedovolili? Klamať sa nesmie, to je škaredá vlastnosť. Škaredá vlastnosť, klamanie? Áno. Odkedy? Presne, je to hriech. No tak ja už nebudem, to ste mali povedať na začiatku, že to je škaredá vlastnosť. Teraz tak ruku na to. Tak teda, ja už... Prisahaj. Prisahám. Že už nebudeš klamať. Že už... Prosím? Klamať povedz. Že už nebudem... Klamať. Klamať. Tak prisahám. Tak prisahám. Daj takto prsty a urob... Výborne. Tak prisahal. Môžeme ísť. Kam ideme? Však kam ideme na výlet za deťmi. Tak by som sa mu mal asi pokloniť, nie? Čo tu chceš ty? Ty strapatý ozembuch. Jo, ja nie som strapatý ozembuch, ja som... Asi nejaký špinavý, ja nestrpím nejaké špinavé hračky. Ale prepáčte, vaše veličenstvo, ja sa volám Zajko Bojko a som celý žltý a plišový. No, a čo teraz? Ja by som potreboval... Čo tu sliediš v mojom kráľovstve? Chceš byť o hlavu kratší? Ja tak to vôbec nie, ale ja by som potreboval... Hýb sa! To bude asi osa! Odletela! Hýbte sa! To je osa! Hýb sa!
Moje veličenstvo, už ste ju skoro mali. Teraz ani. Stoj. Á, návec. Už mám je. Hnusná mesiarka. Veličenstvo. Čo je? Keby ste boli takí láskaví, ja som sa tu pred vašim zámkom mal stretnúť s takou krásnou hračkou, ktorá sa volá Panáčik a je to môj priateľ, ale on sa mi niekde stratil. Keby ste mohli vyhlásiť do vášho kráľovského rozhlasu, že sa stratil Panáčik, tak ja by som... Čo by si? Ja by som čokoľvek dám za to, aby som ho opäť našiel. Čokoľvek? Čokoľvek. Poď sem. Hovoríš čokoľvek, Čokoľvek hej? Urobím, len aby som stretol Panáčika. Tak keď čokoľvek, tak chcem, aby si ma zabavil aj s týmito dečurencami, s týmito malými červíkmi ma zabavíte, keď nie. Budete o hlavu? Dobre, teraz sa ste červíky, no tak čo ste, no tak ste mravce, mne to je jedno. Že sú to deti? Deti, že sú. Jaj, dobre, tak nie to je jedno, tak ma s tými deťmi zabav, inak budete o hlavu, čo? O hlavu, čo budeme? Pôjdeme domov bez hlavičky. Bez hlavičky, teda. No, tak ma zabavte a potom ti pomôžem. Tlieskame Lejle. To je také polovnícke meno, typické slovenské, Lejla. Zlatík a ty sa ako voláš? Myške tlieskame, zatlieskame myške. Máme tu muža, posem, ako sa voláš? Tlieskame Lubošovi, Luboš. Ty posem tiež, ako sa ty voláš? Livinke tlieskame. A ty? Musíš ísť sem? Myška? No čo, už ste ma zabavili? Myška? Myške tlieskame. Tak, počúvajte ma, musíme si švihnúť. Takže, kamaráti, všimli ste si, že ten král je na tom zámku sám a je smutný. On je síce nahnevaný, ale je smutný. Takže my mu urobíme dvoranov. Kto vie, čo sú to? Dvorania? Dvorania sú všetci, čo sú na zámku, od šaša až po rytierov. Počkajte ma, tu rozdelíme sa. Takže, kto bude princezná? Budeš princezná, si najrýchle... Princezná, postav sa sem. Princezná, kto bude šašo? Šašo? Ty bude, Luboš bude šašo. Luboš, ja sa umlátim z teba. Luboš, urob nejakú grimasu. Krásne, ja sa umlátim z teba od smiechu. Ty si typický šašo. Šašo? Kto bude kuchár? Lebo na zámku musí byť aj kuchár. Kuchár. Poď, ako sa voláš ešte raz? Myška, viem, to ťa len skúšam. Myška bude kuchár a my tri baby, poďte sem. My budeme, viete čo? My budeme kráľovská kapela. Dobre, otočíme sa. Tak, malý mobe. Počkaj, mám, čo aj preprinknú. Malý moment. Tu dáme a toto dáme princeznej. Tak, počkaj. Tak, princezna. Čo ešte máme? Kto bol kuchár? Myška? Vidíš, jak mi to páli, že som si to zapálil? Myška bude kuchár. Malý moment. Myši. Tak. Ty budeš mať varešku, dobre? A my sme čo, babi? Brdlaj. Kapela kráľovská. Jasné, kapela. Dobre. Kapela. No tu máme, výborne. To bude krásna kapela. Kde je Lejla? Ty budeš dirigent. Babi. Gitara. Tak, otočíme sa. Tak. Musíme si to teraz naskúšať, dobre? Takže, princezna, keď príde jeho veličenstvo a sa ťa opýta, že ako sa máš, tak čo povieš? Mám sa dobre, krásne. Šašo, keď ti povie kráľ, že zabav ma, tak vystruhaš tú grimasu, čo si predtým ukázal, dobre?
Ukážu ešte raz. Ja! Ne, už mi to, nerob to. Predo mnou už nerob. Dobre, kuchárka. Keď sa ťa kráľ opýta, že čo by si mu uvarila na večeru, tak čo mu doporučíš? Vy mu nie, neradte, ty si ša, ona vie, pozrite sa, akú má hlavu plnú nápadu. Čo to bude? Ale akú polievku? Zeleninovú, to je dobré. A kapela, čo mu zahráme? Dáme mu nejakú fínsku ľudovú alebo nejakú obyčajnú pesničku, čo? A to, a ktorú obyčajnú ale? Wednesday? A to viete hrať, Wednesday? No dobre, však nehúkajte, počujem, nie? Dobre. Tak vyskúšajte, vyskúšame Wednesday. Ja to odštartujem, dirigent, odštartuj to. Ja musím ísť kúmečka do tých mamky. Počkaj, musíš to ešte dnes odštartovať, daj niečo kratšie, dobre? Potom chod za mamky, dobre? Dobre? Dobre, stačí, toto ho odvali na zadok, určite, dobre. Takže. Dvorania, princezna, sme pripravení? Kapela, sme pripravení? Nezabúdajte podstatnú vec, prichádza kráľ, tak sa mu pokloníme všetci, keď príde, dobre? A netvárte sa tak radostne, dobre? Vy tam driete za pár šupov na tom zámku, no. Takže, veličenstvo, no, veličenstvo, my sme pripravení. Už prísť? Som nedočkavý, dúfam, že sa jej zasmejem. Ty si kapia, to bude určite trápne. My máme totižto pre vás obeda viac ako zábavu. My sme vám totižto s kamarátmi zohnali vašich dvoranov. Myslíš týchto trpazlíkov? Poklonte sa. Všetci sa poklonia. Všetci sa poklonia. Čo je poddaný? Chcete byť o hlavu? Rozhľadne. Ručky ťa nepustia. Trpazlíci. Krásne. Máte pre mňa pripravenú show? Čenstvo, máte moment. Ja si sem sadek. Sadkajte si. Tak. Ako no. Prvú. No ako čo? Prvú vám chcem predstaviť vašu jedinú dcéru, princeznú Fiflenu. Fifi. Fiflena. Celý deň sa len fintí, do zrkadla pozerá. Kúkaj, čo vidíš? Poklon sa ocinkovi. Poklon sa ocinkovi. Poboskaj ručku. No poďme, čo je? Nefúkajte, je to veličenstvo. Jej sa hnusí boskávať mi papaču. No čo? Ako princezna Fiflena? Bude svadba? Bude svadba, zatlieskame Fiflene! Takže bude svadba, o tom väčší dôvod na radosť. Budúcu sobotu si nerobte plány, bude svadba. Áno, áno. Aj jelenia zabijeme. Aj jelenia zabijeme, pravda. Aj guláši bude. A teraz veličenstvo? Aby ste neboli nikdy smutní na vašom krásnom hrade, prichádza váš šašo, voláme ho Špendlík. Špendlík! Poďme! Šašo Špendlík, no, vidím, že si urodzený. No, šašo, tak čo zabavíš ma? No, poď. Zabavilo, zatlieskame šašovi Špendlíkovi! Krásne. A teraz veličenstvo, pozor, aby ste nikdy neboli na vašom zámku alebo hrade hladní, ja som vám zohnal kuchára. Myši, poď. Kuchár? Ako sa volá? No, výborne. Volá sa Hrnček. Hrnček, kuchár, Hrnček. Čo dobrého mi dnes spravíš, uvaríš na večeru, Hrnček? Polievku. Akú polievku? Zeleninovú. Tu ľúbim, výborne. Tlieskame Hrnčekovi, našu kuchárovi. Určite nebudeš
o hlavu kráčí. A teraz, veličenstvo, pozor. Čo je to tu za buchoty, rakoty? To je vaša nová kráľovská kapela. Ja mám kapelu. Áno, volá sa Jelenica. Poďte sa. Jelenica kapela. Jelenica sa volá kapela. A čo mi zaspievajú? Na mňa sa nedívajte, tu je kráľ. Tu som, tu sa dívajte, no. Tak čo, čo ste si pripravili? Pokloníme sa. Že v stredu to zaspievajú. V stredu, ale ja chcem teraz. Tak teraz to zaspievame, hej, dobre. Počkaj, veď dirigent vás musí odštartovať. Ona má pušku, chce ma zastreliť. To je panička dirigentská, veličenstvo. No poďte, streda, hrajte. Aj my sa vrtíme, krásne. Krásne. Party. La la la, tu pozná. Stačí, zatlieskame kapele Jelenica. Tak to nezabavil, až nepamätám. My sme vedeli, veličenstvo. No, počúvaj ma, ty sivá špongia, za to, že si mi takto krásne splnil moje prianie a zabavili ste ma. Nebudete o hlavu, čo? Nebudeme o hlavu tačiť, a za to ti vyhlásim toho tvojho pandrláka. Ďakujem, veličenstvo. No.